Dobrý deň. Zrejme ste si všimli, že hlavná stránka Mergada v poslednej dobe zásadne zmenila svoj vzhľad. Snažili sme sa ju upraviť tak, aby vám ponúkala ľahký prístup k najčastejšie používaným aplikáciám v Mergade. Poďme si ich teraz spoločne predstaviť. Začneme feedom pre Heureku, kde je noviniek najviac. Hore na stránke zostali dlaždice umožňujúce prechod k nastaveniu jednotlivých aplikácií, ktoré je dobre mať po ruke. V prípade, že máte nastavené spojenie s Google Analytics, nájdete v druhom bloku súhrný graf, ktorý vám ponúka prehľad o preklikoch, tržbách aj objednávkach na Heureke. Prepojenie s Google Analytics a vôbec s ďalšími porovnávačmi nastavíte jednoducho v aplikácii Kitchen, ktorá má mimochodom tiež nový vzhľad a ľahko z nej zistíte, s ktorými službami ste v prepojení a s ktorými nie. Nasledujúci blok koláčových grafov prináša informáciu o stave vášho sortimentu na Heureke o dodacích ľuvotách, spárovanosti a počtu e-shopov v karte. Zo štvrtého bloku získate lepší prehľad o svojom tovare. Úvodný graf umožňuje na prvý pohľad odhaliť, či sa radikálne nezmenil počet produktov vo vašom feede, čo môže signalizovať napríklad chybu v dostupnosti feedu alebo párovaní tovaru. Ďalšie časti tohto bloku sú dosť informatívne. Zistíte z nich, aké kategórie sú vo vašom feede najčastejšie a od akých výrobcov máte najväčšiu časť sortimentu. Pokiaľ máte prehľad o cenách vo vašom FIE, nebude pre vás prekvapením ani posledné okienko. Môže ale napríklad ukázať na chybu v cene. Nasledujúci pás už ďalšie grafy neponúka. Nie je ale o nič menej užitočný. Prehľadne vám ukáže počet vašich produktov, počet výberov, ktoré z nich máte vytvorené a umožní vám rýchlo a jednoducho pracovať s najčastejšími úpravami. Vytvoriť pravidlo či element alebo spustiť audit. Zo všetkých políčok sa preklikom dostanete na konkrétne úpravy. Posledný blok ponúka rýchly prehľad vstupných a výstupných videov a aj poslednú informáciu o ich stiahnutí a spracovaní. Pre podrobnejšie informácie sa vyplatí zabrusiť do histórie exportu. Pri iných exportoch, napríklad pre zboží alebo Google nákupy, sú k dispozícii len posledné tri spomenuté bloky. Aj tie vám ale na jednom mieste poskytnú dosť informácií o stave vašej ponuky. Tak čo na nový layout hovoríte? Dajte nám vedieť napríklad do komentárov alebo do fóra, sme na to zvedaví a najviac ešte s úpravami nekončíme. Máte teda šancu ich ovplyvniť.